Krásný, dobrý, ničím nerušený den, dámy a pánové, vážení posluchači, příznivci Klicperova divadla. Ze zkušebny Klicperova divadla se vám hlásí Martina Čižová. Ahoj. Já vás všechny moc vítám v novém roce. Dnes jsem tady sama, můj kolega Martin Klapil je totiž extrémně vytížený, protože se finišuje zkoušení slučitelných dílů, kde repuje o 106. A my jsme trošku improvizovaně tady naplánovali nahrávání dnešní epizody. Já tady samozřejmě nejsem úplně sama, mám tady hosta, na kterého se vrhneme hned po aktualitách, tak pojďme na ně. Tak první takovou nejzásadnější aktualitou, která zasáhla nejen Klicperovo divadlo, ale celou jakoby společnost, je ta, že je nový rok. Je rok 2025. Kromě toho máme za sebou lednový blok koncertů s Filharmonií. Byl to blok koncertů, které se jmenovaly Noty nás baví. A kromě toho proběhla oficiální premiéra inscenace A pak usnu a vstanu. My jsme měli 14. prosince v loňském roce takovou jako předpremiéru, pak ještě jednu a pak ještě jednu. A letos 11. ledna proběhla oficiální slavnostní premiéra pro město v rámci výročí 800 let od první písemné zmínky o Hradci Králové. Kromě toho, jak už jsem zmínila, finišuje zkoušení slučitelných dílů, což je autorský text Tomáše Ráliše. Premiéry nás čekají 24. a 25. ledna ve studiu Beseda vždy od 19 hodin. A kromě toho nás čeká divadelní kvíz. Ten proběhne 4. února od 19 hodin taktéž ve studiu Beseda. Přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněla. Zase tady nemám žádnou jako internost nebo nějakou interní věc z divadla, protože prostě ani po novém roce se zatím nic zajímavého neděje. Děkuji za pozornost k aktualitám a teď už pojďme na mého hosta. Mám tady skvělou ženu, fantastickou osobnost, takovou mrenu. Je to Slovenka s maďarským jménem, nebo příjmením, která žije v Čechách a je to famózní dirigentka, se kterou jsme měli tu čest seznámit před více než rokem, když jsme začali dělat první koncerty právě s Filharmonií a je to Michaela Róža Růžičková. Tak srdečne zdravím a ďakujem za toto bombastické intro. To si vážim. Ty by si menší intro nezasloužila ani. Tak vidíš. Myška s námi, jak už jsem zmínila, dělá tyto koncerty s Filharmonií, na kterých se už víc než rok podílíme a hraje nám takovou tetu, vlastně to má na starosti úplně všechno, protože ona jakožto dirigentka vlastně zodpovídá za to, jak celý ten koncert bude znít a jestli to bude shit nebo naprosto famózní poslouchaná. A já ti moc děkuju, že jsi tady za mnou přišla a mám tady na tebe pár otázek na tělo. Řekla bych ještě víc něco o tobě, ale asi by mi nestačila slova a vyprávěla bych tady hodiny a hodiny, ale pokud máš třeba ty něco, co by si chtěla sama nějak říct. O sobě říct, jestli se chceš sama sebe trochu pochválit. No. Nie, ďakujem, ja si vystačím s tým bombastickým chválením, ktoré si spustila ty a nechám to na seba žiariť a kľudne syp otázky, poď sem. Dobře. Rovnou začnu. Jaká je tvoje nejoblíbenější postava z Harryho Pottera? Moje nejoblíbenejší postava z Harryho Pottera je momentálne Draco Malfoy. Draco? Ty mu říkáš Draco. Dobre, tak pozor. Prvé, čo musím povedať je, že ja som samozrejme poprvé čítala Harryho Pottera v slovenčine, lebo som Slovenka a začala som s tým ako celá mileniálska generácia, keď som mohla mať 12, povedzme. Takže môj celý prvé jetí bolo slovenské. A odvtedy už som to čítala vždycky jednak len v angličtine, čiže veľmi som si na to zvykla. A druhák, ja teraz veľmi intenzívne fičím vo svete fanfiction. Pozor, kvalitnej fanfiction, lebo tam naozaj sa vyskytujú diela a spisovatelia, respektíve spisovateľky. Takže čteš jako články na Wattpadu, nebo co to znamená? Takto, ja mám ešte kojené dieťa. To znamená, jediný spôsob, kedy ja realisticky môžem čítať nejakú literatúru, že ju mám v telefóne,
pretože papierová kniha neprichádza do úvahy niekedy a keď aj náhodou ju zoberiem do ruky, tak sa vrhnú na mňa všetci. Takže čítam pri uspávaní a pri kojení v telefóne a tam ja som objavila fantastické fanfictions, kde si užívam momentálne fandom tzv. Dramione, čože párovanie Malfoy. Áno, tak. A mne to veľmi vyhovuje a sú tam diela, ktoré sú naozaj fantastické, takže bez ohľadu na to, kto nad tým teraz začal ohrňať nos, tak hambite sa a môžem vrele doporučiť niekoľko naozaj fantastických proste knížiek. Takže wow, no tak to je hustý, protože zároveň, že Emma Watson, když se natáčeli první 2 díly, tak ona v prvních 2 filmech byla vlastně zamilovaná do Toma Feltona, který stvárňuje Draka Malfoje. A z jakého důvodu je vlastně tvoje nejoblíbenější postava zrovna Draco? Vieš čo? Draco. Ježiš, ja som sa zabila hneď na začiatku, čo s tým výslovnosťou. No anyways. No vieš prečo? Lebo ja mám pocit, že má fantastický, tá postava má úžasný oblúk a že vlastne má ten úžasný konflikt v sebe. Ešte jedna vec. Vieš o tom, že existuje vystrihnutá scéna z posledného dílu, kde úplne na konci, ako oni už stoja vlastne pred tým Voldemortom, že Harry je mŕtvý, všetci sami vzdajte, stoja tam všetci zoradení, tak tá scéna vo filme originál je, že vlastne Malfoy tam len stojí a potom odíde s rodičmi, odíde s matkou. Áno. Ale tá scéna bola natočená tak, že on v tej chvíli, ako Harry zoskočí dole z Hagridových rúk, že akože žije, tak vlastne Malfoy vybehne z toho radu tých Death Eaterov a hodí mu svoj húk. To nevím. Čož je hrozne dôležité. Ja nechápem, prečo to tam nenechali, lebo to je vlastne ten najdôležitejší moment toho oblúku, že on sa ako keby to jeho vykoupení sa z toho celého. Ja strašne v tom idem. Ja som strašne investovaná. Dobre, že si s tým začala. No já to totiž taky zbožňuju. Takže jsem to takhle chtěla odpálit první otázkou. Stejně jako si hůlka vybírá svého kouzelníka, vybírá si taktovka svého dirigenta? Tak, nepochybne. Ja mám 2, už ich mám veľmi dlho. Už tá jedna, s ktorou radšej dirigujem, tá už je taká oklepaná, že už že má obúchaný ten lak trošku. Manžel už mi minule hovoril, som dirigovala niečo, čo išlo v televízii. A manžel na to tak pozerá a hovorí, počúvaj, ale tá taktovka obúchaná, to neviem, či dobre vyzerá, tak aspoň si to zatri bielou fixkou alebo niečo urobiť. Je to také nereprezentatívne. Je to také nereprezentatívne, ale to je moja obľúbená, milovaná taktovka, ktorú už mám dlhé roky. A jestli je to tak, že taktovka si vyberá svojho kouzelníka, tak ja som si svoju úplne prvú taktovku, ktorú som dostala, veľmi som sa na ňu citovo naviazala, lebo taký ja som človek, že sa citovo angažujem v neživých objektoch. Aj živých, ale aj v neživých a to je skorej problematické. Tak ja som dostala svoju prvú taktovku značky Mollard, čo sú veľmi drahé, kvalitné značkové taktovky. A túto taktovku značky Mollard ja som si pri 1 hodine dirigovania omylom rozsadla. Čož bol traumatický zážitok. A odvtedy nosím veľmi pevné, tvrdé púzdro na taktovky. A no, takže tak. Já ti to mimochodem závidím, protože ty taktovky opravdu vypadají jako kouzelnické hůlky. A mimochodem, my jsme se tady sešli na nahrávání čerstvě po tom, co máme za sebou vlastně první blok těch lednových koncertů Noty nás baví, co už jsem tady zmiňovala. A Miška měla strašně krásné šaty a takovou koženou černou vestu, do toho ona má, kdybyste ji viděli, asi možná uvidíte i nějakou fotku, a takové kučeravé prostě vlnité vlasy, takové temperamentní a vypadá jako Bellatrix Lestrangeová. Opravdu. Oh man. Takže krásně se na tebe kouká. Ďakujem pekne. Kromě Harryho Pottera vím, nebo doneslo se mi, že jsi velká faninka pýchy a předsudku, tak mě zajímá, kdo je tvůj pan Darcy. No, môj manžel, samozrejme. No. To je ďalšia téma, o ktorej viem hovoriť veľmi dlho. Jednak samozrejme Jane Austenová, tam sa kľudne ešte môžeme vrátiť. Ja som strašný, veľký milovník diela Jane Austenovej, nie len pýchy a predsudku. No ale čo sa týka môjho osobného pána Darcyho, tak môj pán Darcy je samozrejme môj manžel, s ktorým my sme spolu od mojich 15 let. Je to vlastne môj prvý a jediný muž v mojom živote. A to je proste tak, že keď hneď na prvú natrafíš toho správného, tak prostě už nehledáš ďalej. A někdy minulý týden jste měli výročí 22 let, co jste spolu, což jsem si uvědomila, že je můj věk. To je hrozně depresívne, to nevram vůbec, bože.
A mimochodem, když padla tahle otázka, tak já jsem si původně myslela, že to zase odkazuje na Harryho Pottera a na pana Darcyho, nebo Dursleyho. Ale no tak to zas. Pana Dursleyho vyloženě v životě nepotřebujeme. Nie, ďakujem. Jakou otázku během interview dostáváš nejčastěji? Aha, tak samozrejme jednoznačne najčastejšie dostávam otázku, že aký je to pocit byť žena v mužskom povolaní. Čož ale rozumiem tomu, pretože je pravda, že dirigentiek žien ešte stále nie je veľa, respektíve je to také špecifické. Ale tak samozrejme, že najčastejšie sa bavím o gendery a o týchto záležitostiach, týchto problémoch. A znáš nejakou, nebo máš nejakou kamarátku, taky dirigentku? Áno. Znáš ich pár? Znám ich pár, dokonca v Čechách teraz v tej mladej generácii my sme momentálne 3, ktoré sa tak vyskytujeme. Sme sa tak pustili do práce. Jedna je Alenka Hron, veľmi šikovná mladá dirigentka. Ona je, hovorím mladá, pretože je mladšia ešte odo mňa, čož jej vôbec nezávidím. To je vlastne první šéf-dirigentka symfonického orchestru v Čechách. Je to současná nová šéf-dirigentka Filharmonie v Českých Budějovicích. A co znamená být šéf-dirigentka? Je to jakoby rozdíl. Áno, to znamená, že nehosťuje. Áno, to znamená, že neprichádza zavolaná ako hosť, ale že vlastne to je jej orchester. Áno, je tam kmenová. Je tam, tak. Což vlastne sa ešte predtým nikdy nestalo v Čechách, takže toto je velikánsky úspech a veľký krok vpred. A potom je ešte jedna mladá dirigentka, veľmi šikovná, ktorá sa volá Anna Novotná Pešková. A to je zase veľmi šikovná mladá žena, ktorá sa pohybuje v opernom svete, ktorá diriguje opery. Takže hýbe sa to s dobrým smerom. Takže tak, no. Proč žiješ na samotě u lesa? Pretože tam je super. Je to super. My sme sa presťahovali, keď vypukla pandémie, tak my sme pochopili s mojím manželom, ktorý mimochodom je veľmi introvertný muž, ktorému v podstate to mesto nikdy moc nerobilo dobré. A my sme strašne nudní ľudia, príšerne. No to bych úplne neřekla. Príšerne nudní. Odkedy my sme spolu, tak ja som v živote nebola na diskotéke napríklad. My vôbec aj keď sme nemali deti, tak my sme nikdy nechodili von, my sme gamery. To znamená, my aj keby sme direkt žili uprostred New Yorku, tak aj tak budeme tráviť veškerý voľný čas doma na gauči, pri Xboxe pravdepodobne. Takže už sme v tej chvíli, keď bola pandémie, tak my už sme mali Jurka, to je náš prvý syn. A my sme sa tak opýtali sami seba, že vlastne prečo my žijeme uprostred Prahy? Keď vlastne ani jeden z nás nemal 9-to-5 job, že by sme potrebovali fakt v tej Prahe každý deň od rána byť. A môj manžel je hudobný skladateľ, takže on pracuje z domu. A ja už či dojdem na to nahrávanie alebo do tej filharmonie z Prahy alebo z lesa, tak v podstate de facto jedno. Takže sme si kúpili maličký domček v nádherných berounských lesoch a je to bomba. No a s tím pro mě souvisí otázka, jak ty ses vlastně dostala do Česka? Nebo kdy tě přilákalo Česko? Vieš, jak to bolo? Že ja som študovala dirigovanie v Bratislave na konzervatórii. Áno. A keď som bola, konzervátor štandardne, to vieš, máš 6 rokov bieko na dokončenie konzervy. Ale už po 4. ročníku, po maturite sa dá teoreticky hlásiť na vysokú školu. Áno, ja som to tak měla taky. No vidíš. A ja som vlastne ja som nepočítala absolútne s tým, že by ma na to dirigovanie, to je taký špeciálny obor, vieš, strašne komplikovaný a veľa toho. A ja som... Gendrovie nevyrovnaný. Je gendrovie nevyrovnaný. Ja som vyzerala v tých, čo som mala 17 vtedy, čerstvých 18 som mala, keď som vlastne nastupovala do Prahy na výšku. Ja som vyzerala ešte o mnoho mladšie, než vyzerám. Nie, že by som si išla prihrievať polievočku teraz, že vyzerám mlado, ale ja vyzerám naozaj mladšie, než som. Vyzeráš. Som taký ako typ babyface typ človeka, čož je super vo všetkých iných kontextoch, okrem toho dirigovania, kde naozaj to, že sa zjaví žena, mladá žena, už sama o sebe zvedá obočí, ak ešte keď sa zjavíš a vyzeráš, že máš 12, tak to je proste problém. Takže ja som vôbec nepočítala s tým, že by ma vzali na vysokú školu na dirigovanie po maturite, ale chcela som vyskúšať ísť na Hamu do Prahy, len tak si skúsiť tie príjmačky, že jak to vyzerá. Jak vlastne vyzerá tá konkurencia, čo po mne budú chcieť, či to zvládnem, etc. A oni ma šokovali tým, že ma vzali.
Takže ja som potom strávila celé leto v panickom ataku. Som sa doma valala po zemi, lebo som si nevedela, lebo zrazu to znamenalo, že budem od září musieť proste odísť z domu na kolej do cudzieho štátu a hlavne, a pozor, ešte môj manžel, teda ešte vtedy to nebol manžel, ale môj Ďuri, mal nastúpiť na Vysokú školu muzických umení do Bratislavy. Takže ešte tam bol ten moment, že ja som išla do Prahy a on by zostal v Bratislave, čož bol pre mňa úplný akože hrozný problém. Aj keď fakt je ten, že nás nikdy nenapadlo, že rozídeme sa, kašleme na to. To skôr bolo, že logistická issue, že a teraz čo budeme robiť? A to bolo ešte, ja som stará osoba, čiže to ešte neboli FaceTimey a nebolo to tak jednoduché, tá komunikácia, jak je to dneska. Mal večkový vyklapací telefón, si SMS-ky písala. Takže ja som mala z toho strašný šok, že ma vzali, no, takže tak som sa dostala do Prahy. OK, dobře. Trošku jakoby traumatický zážitek, ale vlastně doteďka tu si a už se z toho dostáváš díky lesům a borůvkám. Ináč tá trauma ako pretrvávala dosť dlho. Tam celé to štúdium bolo relatívne dosť traumatické. Že v podstate ja som tým prešla takým spôsobom, že čo ťa nezabije, to ťa posilní. A evidentne ma nezabilo, jelikož tu sedím, takže ma asi posilnilo. Budeme dúfať. Takže tak, no. OK. Prosím tě, jaká je tvoje guilty pleasure? Máš nějakou? Tak prvá vec, ktorú treba povedať veľmi nahlas, je, že žiadna pleasure nie je guilty. To trošku vyvrací moji otázku, ale... Dobře. Keď ti to robí radosť a dobre na duši, tak sa proste nemôžeš preto cítiť guilty a musíš si to užiť. Preto sme hneď začali tento fajnový podcast mojou láskou k fanfiction, lebo to by teoreticky mohla byť guilty pleasure. Že aby som mohla prísť a hovoriť, ja čítam len Franza Kafku. Čož neznamená, že nečítam Franza Kafku. Kto ma zná, vie, že ja som ťažký knihomol a ja idem knihy po lopatách. Ja milujem čokoľvek. Ale tak, jak si užijem fanfiction, tak si užijem veľmi aj trebárs pop. Takže keby si niekto myslel, že ja len doma sedím a počúvam pozdné diela Arnolda Schönberga, tak by bol šokovaný môjim playlistom, kde sa odohráva čokoľvek od Mary J. Blige až po rap, pop, korejský pop, všetko. Ja idem čokoľvek, čo má drive a čo mi robí radosť. Veľmi ľúbim jedlo. Veľmi ľúbim jedlo, čož tiež vie byť problém. Ale tohle opravdu není guilty, to s tebou souhlasím. No, vieš čo, to začína, čím vyššie číslo na váhe, tým viac guilty to je. A ako sa vám darí vo vašich kalorických tabulkách? Fantasticky. Kalorické tabulky zase som dala novú rundu od ledna, takže zeptej sa ma za 2 týždne, si povieme. Ale veľmi rada varím, veľmi rada pečiem, strašne rada to potom jem. A no tak, nejak asi. Dobře. Ale nie som guilty, nie som ohľadne toho guilty, idem plnými hrstiami. Ty už si tady zmínila, že tvůj manžel je hudební skladatel a že máte 2 děti. Takže mě zajímá, jestli budou pokračovat ve vaší muzikantské dráze. To je veľmi ťažko. Takto, starší má 10 teraz a mladší má 3. Pri veškerej snahe o objektivitu, lebo samozrejme klasická materská láska ťa vedie k tomu, že moje deti sú fantasticky talentované. Čož budem teraz objektívna. Moje deti obidve sú naozaj talentované na muziku. Sú talentovaní. Obaja chlapci ľúbia veľmi muziku, obaja majú výborný rytmus. A teraz prichádza to ale. Ale ani jeden zatiaľ nechodí na žiaden hudobný nástroj, nechodia do zušky. Oliverko je maličký, ve 3 letech, ale Jurko zatiaľ nechce. A my sme s manželom obaja súhlasíme s tým, že toto je niečo, čo by sa nemalo tlačiť, čo by sa nemalo lámať cez koleno. Takže samozrejme, že majú absolútny prístup ku všetkým možným nástrojom, ku všetkému možnému knowledge, ku všetkým možným žánrom hudobným. Hudba je u nás od rána do večera, ale čo sa týka takého toho, že budú sa tým živiť, tak to sme v podstate ešte vôbec túto tému nenačali a je to absolútne na nich, ale predpokladám, že asi sa staršieho už pravdepodobne klasický muzikant nebude, lebo už asi je na to také niečo pozde. No to je podobne jak s baletom, treba, že začať robiť balet v 11 rokoch je asi už ideš proste s truhlou po funuse trošku.
Ale aj to nemusí byť pravda, takže uvidíme. OK. Co máš radši? Dirigování orchestru na televizním přenosu nebo naše společné koncerty? Tak samozrejme radšej mám naše spoločné koncerty. No tak. Ale zase, aby som úplnú pravdu povedala, ja mám naše spoločné koncerty úplne zo všetkého najradšej. Naozaj. Teraz som sa o tom práve s niekým bavila, že ja mám to veľké šťastie, že vzhľadom k tomu, že som umelec na voľnej nohe, tak si vyberám projekty, do ktorých chodím a všetky robím s láskou a všetky robím rada a snažím sa vyhýbať sa veciam, ktoré nechcem robiť. Ale napriek tomu z týchto všetkých milovaných vecí fakt mám najväčšiu radosť z tohto našeho hradeckého projektu, lebo to je jednak, naša spolupráca je fantastická. My sme sa, kto ste sa na nás neboli ešte pozrieť, tak vrele vám to doporučujem, lebo to je zázrak, aká partia ľudí sa zišla. My máme fantastický vibe medzi sebou a vlastne tie skúšky, už len nejak prebiehajú tie naše skúšky, koľko je tam improvizácie v tom, jaká je tam sranda, koľko je tam smiechu, aký je tam ako úprimný medziľudský kontakt medzi nami a zároveň to, čo prinášame tomu publiku. Vieš, že my robíme, že to nie je len akože zábava, že prišli sa ľudia pozrieť na hudbu a peknú hudbu si odniesli, ale my robíme niečo hlbšie. Vieš, že proste sú ľudia, sú deti, ktoré možno odídu z našeho koncertu a nesú si v sebe niečo na dlhú dobu tej duši. A to je pre mňa hrozne hodnotný moment a fakt sa strašne z toho teším. Je pravda, že pozorovat ty dětičky, jak na tu hudbu reagujou. Tam teda chodí hodně dětí, které se nějakým způsobem hudbě věnují, chodí na nějaký hudební nástroj hrát do zušek a tak. A zároveň je vtipné, jak my to máme vždycky tak na hodinku tyhle ty koncerty a pro ně je i ta hodinka moc, takže oni se tam různě jako ošívají, stoupají si na ty sedačky a tak, ale zároveň je vidět, jak to vlastně není jenom z nudy, že to s nima cloumá ta muzika. Tak, presne. No veď práve toto je, že vlastne my tým, že to má taký uvoľnený charakter, to, čo my robíme, a pritom nie je to holubník, nie je to, že by tam bol chaos, ale že je tam dobrá atmosféra, že to nie je vlastne svázané tým, že a teraz seď a budeš poslúchať, jak ja budem do teba hodinu hústiť Mozarta. A zrazu vlastne to vidíš aj na tých deťoch, že sa hneď na začiatku uvoľnia, že sú ochotné vlastne tie reakcie sú uvoľnené, že tancujú napríklad tie sobotné koncerty, lebo my máme vždycky v pátek máme 2 koncerty pre školy, takže tam sedí trída detí a má tam pani učiteľku, čože je iná interakcia potom než v sobotu abonentný koncert, kde chodia deti s rodičmi, ktoré sú na jednu stranu ako keby také viac ukáznené. Nie, že ten piatok je vždycky taký punkovejší? Je, ale zároveň právě v tu sobotu tam můžeme hodit víc fórů pro ty dospěláky. Presne, jednak fungujú fóry pro dospieláky a druhák vlastne sa tam objavia aj úplne maličké deti. A vlastne už sa nám viackrát stalo, že pri nejakej skladbe sa utvoril krúžok malilinkých 2-letých, 3-letých proste detičiek, ktoré tancovali proste pod pódium. Áno. Proste na Mozarta, čože to je proste pre mňa, to je zázračná chvíľa. Je to kouzelné. Jo, souhlasím. Taky mě to těší. Tak, mám tady poslední otázku, kterou bych trošku jakoby sfoukla s nějakým závěrem, protože my tady v závěru každé epizody říkáme takzvaný dead joke, což vím, že my máme dost jakoby podobný vibe, ale upřímně nevím, jestli si vlastně ujíždíš na dead jokesích, nebo jak to je jakoby... Veľmi. Dokonca s tým otravujem rodinu, chodím s tým po ľuďoch. Vždycky dostanem strašný výraz tváre od môjho 10-ročného syna, vždycky príde strašný výraz, že to si robíš zo mňa srandu. Nicméně já bohužel dnes žádný dead joke připravený nemám, respektive nestihla jsem si ho připravit. Takže budu chtít něco tady vysosat od tebe. Mě zajímá, jaký nejlepší hudební vtip znáš. Wow, takto z prvej šupy hneď, že mám dať najlepší hudobný vtip. Ježiš, to je hrozne ťažko. Oni totiž tie hudobné vtipy veľmi často sa navážajú do jednej skupiny hráčov. Áno. A to je do viol. Čož vlastne na jednu stranu je hrozne nefér, lebo predsa nemôžeš takto globalizovať neférovo celú veľkú skupinu proste hudobníkov. Na druhú stranu už som párkrát zažila zážitky so violistami, ktoré naozaj podčiarkovali celý ten... Dobre, tak poviem violistický vtip. Dobre, violisti, ktorí poslúchate, neurazte sa, všetkých vás ľúbim, nie že ma budete nenávidieť, keď na budúce prídem dirigovať. Dobre? Takže kedysi sa hovorilo, že existuje jeden virtuózny starý violista, už starý pán, ktorý už uzavrel kariéru
Ale hovorili sa o ňom legendy, že vie zahrať 2/30 noty. To sú malé, rýchle noty. A teraz on ukončil kariéru a taká partia violistov sa vydala za ním, že idú teda mu popriať k tomu koncu kariéry a na ten dôchod a prišli za ním a povedali: Maestro, my si vás veľmi vážime, vy ste obrovská inšpirácia a prosím vás, ešte naposledy, nemohli by ste nám naposledy ukázať ten váš mistrovský kousek a zahrať nám tých 2/30? A mistr sa tak zamyslí a potom zvedne violu a řekne: Dobrá, ale jenom jednu. No, to jsou také niž vtipy. A s tímto vtipem, který není úplně dead joke, ale je to vtip. Je to strašně korný, to je príšerný vtip. Ach bože. Tak já ti moc děkuju, že jsi přišla, bylo to moc fajn. Ja ďakujem za pozvanie, veľmi si to vážim a teším sa z neho.